Nepovieš mi o svojom probléme? Prečo? Veď aj tak som vám ukradnutá. Prepáčte, ale... Chrániš si tajomstvo. V poriadku. Máš pravdu. Vlastne čo má po tvojom živote? Odiď. Ale mohla by som vám pomôcť. Pomôcť? Ty mne? Nepotrebujem pomoc. Od teba ani od nikoho. Tak mi aspoň povedzte, prečo ste teda plakali? Zabudni na to. Nepotrebujem súcit. Rozumieš? Nežiadam, nedávam. Choď už do postele. Tak dobre. Ako myslíte? Ivet. Ideš si už ľahnúť, dievča? To som mala urobiť asi už dávno. A kde si bola? Čo je? Prečo mi neodpovedáš? Sľúbte mi, že sa nenahneváte. Nie, prečo by som sa mala? Čo si urobila? Celý deň som presedela v izbe a keď som toho už mala plné zuby, rozhodla som sa, že sa idem von prejsť. No? No a stretla som jeho. Koho? No, Leoparda. Jeho. Omara. Pozri, radšej ho volaj Omar. Ako chcete. Omara. Sedel tam vonku na schodisku. A viete čo? Čo? On totiž neviem, ako to povedať. Skrátka, len tam tak sedel a nariekal. Chudák. Videla som na ňom, ako hrozne trpí. Pre nejakú babu, alebo... Áno. V Omarovom živote bola jedna žena. Tá ženská Omarovi nejako ublížila? Totálne mu zničila život. A kto to bol? To neviem. Omar mi to nikdy nepovedal. A kde je teraz? Ani to neviem. On o tom nehovorí. Radšej mlčí a dusí to v sebe a dovolí, aby mu to zožieralo dušu. No tak ho to teda musí poriadne zožierať, keď tak nariekal. Veľmi ho to zmenilo. Omar nebol predtým taký tvrdý, ani neúprosný a chladný. Vychovávala som ho od malička. Ako chlapec bol veľmi citlivý a nesmierne dobroprajný. A vždy bol veľmi veselý. To až tá žena ho tak strašne zmenila. Netuším čo, ale medzi nimi sa muselo odohrať niečo vážne. No kto vie, možno tá žena zomrela. Možno je taký, lebo za ňou smúti. Možno. Ale ako vravím, nikdy o tom nehovoril. Tak ako potom viete, že je taký pre nejakú babu? Len nenaplnená láska môže takto zmeniť človeka. Okrem toho, tie občasné poznámky, ktoré sem tam vypustí Kosme, on pozná Omarove tajomstvá, ale zaryto o nich mlčí, je ako skala. Nie, je to presne naopak. Ty totiž musíš o mne niečo vedieť. Zda mi chcela niečo povedať. Tak mi povedz pravdu. Snažíš sa o urýchlenie rozvodu? Je to jasné. Chcela sa ma zbaviť, chcela sa rozviesť. Len nerozumiem, prečo utiekla, keď aj tak vedela, že sa rozídeme. Maričuj, prečo si odišla? Prečo? Hay recuerdos que se envuelven en lágrimas, junto al miedo de volverme a enamorar. Mi voz había perdido hasta el sentido al hablar, con solo escucharte, con solo mirarte. El amor vuelve a empezar. Eres luz que puede tocar este corazón. No hay nadie más que tú. Y enciendes estrellas en mi interior. Yo
Počuj, láska moja. Láska moja. Hay momentos que se guardan y no se irán. Y hay historias como esta que se vuelven mágicas con solo escucharte, con solo mirarte. El amor vuelve a empezar. Eres luz que puede tocar este corazón. No hay nadie más que tú. Y enciendes estrellas en mi interior. Lluvia donde vayas tú. Y es que nadie más me mira como tú. Solo tú. Eres luz que puede tocar. Prečo sa to zrazu všetko skončilo? Do frasa. Prečo to musel byť Juan Miguel? S hocikým iným by som bola teraz strašne šťastná. Aj môj krpček by bol šťastný potom, ako sa narodí. Ale jeho otec sa zachoval hrozne. A teraz sme rozdelení. No najhoršie je, že ho ľúbim. A už ho nikdy neprestanem ľúbiť.